Upozornenie: toto video môže obsahovať sprosté slová, preto osoby staršie ako 18 rokov by mali toto video sledovať len pod dohľadom staršej osoby. Keď si pozrieš video, tak daj palec hore a hlavne nezabudni na odber. Kúkaj na kokota. Tam človek na motorke a poďme tam. To sú nej kokoti. Ježiš, vy ste vedeš dorádok. Jaj, poďme, kokoti. Čo ti to vystrajajú teba?